ďalší trapas. Tak teraz akože ahoj, teraz hovorí, že teraz do kríža ešte. Teraz všimne si to, že pleťová maska, nevšimne, už máš pripravené tú brupovitku, keď mama, že Zlatinocho, čo tu máš? A už poviem, ale zase nestihla si dať pleťovú, už máš všetky tieto trápne výhovorky vymyslené, ale viete, čo je ešte trápne? Ešte viac vnútorne? Čo keď došukali aj oni? Ten môj budúci zač teraz už vie, jak chutím ja, lebo sa s mojou manželkou. Toto isté vám ide tento film. Priatelia, z toho vyplýva jedno ponaučenie. Vždycky, keď pôjdete do kina, po jebačke, na temné keci, poriadna sprška, všetko vymydliť, aj záuškami, aj nechtíky vykefovať chalani. Lebo, čo ti ja viem, napríklad ty. Vieš, jak vonia napríklad taká šuška 12-ročnému dievčaťu?